Dobrý deň, milé dámy a slečny. Nachystala som pre vás také krásne videjko, čo určite budete vidieť, aké to bude nádherné. Viem, že budú to o plečovej maske, ale detoxikačnej maske. Takže dneska vám ukážem, ako sa taká maska aplikuje na tvár, ako sa robí. A budeme to robiť takzvané v kúpeľni. Takže a tak. Ideme si dobiť ešte jednu vec, ktorú budeme potrebovať. Mám ešte 1 hodinky, ktoré vždy si na nich nastavujem minúty. Takže táto maska je na 1 minútu, iba taká rýchlovačka. Takže potrebujem na to druhé tieto 4 hodinky. Tieto používam iné. Tieto používam na minúty, ako buď na cvičenie, alebo na vidíte, že mám aj pekné ľuby. Biele, niekedy mám aj žlté. Nech to je, ale tie si vybielím kartou. Ale o tom teraz nie je reč. Dáme si sa, tu máme otejáky, ale počkaj. Zatiaľ vás premiestním inde. Takto si vyriešime salfety, aby ste ma videli. Máme aj umývadlo. To si tam natočíme. Na zemi máme tie veci. Vidíte, že mám kvetinku. A my teraz kvetinku nepotrebujeme, lebo my keď ideme robiť masku, potrebujeme čelenku. Mrzakadlo, tu toto, hodinkoš, nastavíme na nech tú 1 minútu a máme teraz 10. Kvôli tomu, že nejaké 10 minút cvičím na jotačnom disku. Tu máme utiačik a tu máme tú detoxikačnú masku, ktorú dneska spravíme. Teraz, vidíte, tu je od značky Nivea na 1 minútu. Takže ideme si vyčistiť s pomocou detoxikačnej masky moju pleť. Takže poďme na to, poďme na videjko. Let's do this. Takže budete vidieť ako videa, tak intencia. To je robiť len jedným prstom, aby sme nenašpinili. Nemal som si túto masku nerobila, ale ja ju určite spravím. Lebo som až krásne vyhľadenú pleť. Dám také krystálíky tejto maske.
A to vďaka tomu sa umýte tie kryštáliky, lebo musíme dávať pozor na okolie očí. Maska sa robí tak, aby mi nešli príliš na oči. Takže tak. Ako vidíte, tak maska sa krásne aplikuje buď jedným prstom, alebo dvomi prstami, ale ja používam buď jeden prst, alebo dve prsty. Robíme si masku. Pustím si na hocích hodinkách 1 minútu. Vlasy za uši. Aj tu. Aby sme nemali špinavu. Každé to takto urobíme. Robíme si aj čeličko. Takzvané. Trošku spojíme, aby tá maska nejako pekne vyzerala. Poďme to aj na druhú stranu. A ešte nie docela, lebo ešte nos. Ideme na to, aby na ten zahrútanejšie spravíme. Viem, že aj pod nosom, ale my to robíme takto. Teraz bez toho, aby Pusme si 1 minútu, počkajte. Stopky, kontrol 1 minúta. Už nám prebieha. Na odstranenie tejto masky, poďte ako vyzerá. Takto. Toto vyzerá tá maska. Sa aplikuje, treba dať to 1 minútu. A tak. Minútu na hodinkách. Nechať účinkovať a na masky som takýto už viačík zvolila. Pačne som nastavila videjko, lebo dovolil ja robil sused. Očistíme sa. A už máme masku. Takže tu dáme dolu, aj tu. A už sme po to krásnej maske. A poďte ako vyzerá. Poďte k nám krásne, tá maska vyčistila pleť. Ale už končíme. Takže dovidenia, papa. Toto videjko dneska zavesím na YouTube a môžete pozrieť, ako sa robí taká maska. Dovidenia.